No, to máte od Romyho kostičky. Pozri, ak im to chutí tým malým psíkom. Pozri na obidva, ak sa s tými kostičkami promenadujú. Miláčiky milované však. No, pozri, ako mi hryskajú tí psíkovia. Dvaja malí chrumkovia. Pozri, ako oni hryskajú. Ako mi krásne tam papinkajú. Tie moje miláčiky dva. Však. No pozri, akí sú oni zlatučky, tí moji havovia. Sladkí dvaja. Však. No, však papáte. Však vy mi papáte, vy dvaja. No, moji chrumkovia. Mali dvaja. Pozri, ak to oni hneď všetko spapajú. Tieto moje dva psíky. Tým nevydrží nič na opriskávanie. Pozri, ak to oni, títo moji psíkovia, spapajú hneď. Však, no, šikovní psíkovia so šikovnými zubkami. No, však ste mi krásni. No. A to nie je možné, že ten malý Astor ešte má toľko z kostičky. A už aj on rozchrumkol ju. Moji havovia. Moji maličky, však ste pozri, ak sa ten chvostík tam otočil. To môj miláčik. Pozri na ňu, ako mi chrumkajú. Miláčikovia. No, sladký, no, pozri. A to máte od Romyho, takže keď príde, takže budete k nemu dobrí vy špuntíci, keď vám takto kúpil kostičky. Budete k nemu dobrí? No, budete k nemu dobrí, vy psíkovia. Pozri, ako zaujímavé žrčky za tými uškami robia. Malými. Pozri na miláčikov. A ty si mi už papal? Ty si mi už papinkal? Ty si mi už papal? No pozri na nich. Pozri na tých havov dvoch. Pozri na tých malých mojich miláčikov. No ešte vám dáme obojočky, aby ste boli krásni. Však, aby ste boli krásni. Jaj, toto je moje brúško. Toto je moje milované brúško. Toto je brúško sladké. Však. No však, je toto moje havo. Čo, tak dostal kostičku? No chutila kostička Goldíkovi. Chutila tomuto môjmu brúšku sladkému. No pozri, jak sa mi ten havko oblizuje. Pozri na môjho milovaného havinka. Však sa mi moje havíko oblizuje. Však sa mi brúško oblizuje. No, môj maličký, pozri, aký on krásny. Tento Goldík malý s brúškom. Toto moje šteniatko. Toto je moje šteniatko krásne. Pozri, ako mu to chutilo tomu malému. A ten druhý špunt ešte pápa. Však mu to chutilo. Však tomuto psíkovi to chutilo. Však to môjmu brúštiku chutilo. Tieto moje verné očičko. Však sú to verné. Krásni moji havkovia. Pozri, ako sa on vie krásne vyvaliť. S brúškom maličkým. Však, moje zlatičko. No však, Goldík. Však, ty moje zlatičko. Však, si ty krásny havinko, náš vernými očičkami hnedými. Pozri, aký on krásny. Áno, ty si náš mazlík malý. Však si mazlíček. Však si mazlíček. A už ide pokušiteľ sveta malý. Už prišiel ten pokušiteľ, už dopapal kostičku tiež. Pozri, akí sú oni napapaní. Malí zmoknutí psíkovia. No, ešte určite dostanete papať. No, už je tu pokušiteľ sveta. Už sme sa dohladkali. Však, už je tu ten pokušiteľ. Pozri, ako ho ten už si hryzie. Nesmieš furt Goldíka hryzť, ty špunte. No Goldík, poď môj miláčik, poď. No poďte vy, moje zlatička. Malí psíkovia. Pozri na tých havov ušatých. Na týchto mojich dvoch milovaných havov. Nehríz ho ty furt. Astor. Goldík, no poď Gold. Goldík, Gold.
No poď sem. Môj, ako tam v tej budičke je krásne. Taký je s tým len uškami vystrčený. No poď. Kým ťa ten špún neuvidí a nezačne hrízať. Však. Jaj Bože. A po kvetoch. Máme tam. Jaj Bože, toto sú moje miláčiky dva. Toto sú moje miláčiky. Choďte heď z tých kvetov, počuli ste? No. Jaj, toto sú títo špunti mali. Ušatý, krásny. Môžem ako kotíka vylákať z budičky. Poď. Na, Gold. Špuntino. Na, go, utekaj. Jaj, vy špunti, ste také naše dva rdíle. No, go, utekaj. No, go. No, stačilo, havovia.